Čaute ľudia, už dlhšiu dobu som sa rozhodoval, či si kúpiť DJI Avatu 2 alebo nie. Je to vlastne FPV dron od DJI. Je to samozrejme úplne iné lietanie ako s obyčajným dronom, preto som taktiež pozeral veľa videí, či si ho kúpiť, či nie. Nakoniec som sa rozhodol, že si ho kúpim, tak som konkrétne kúpil Fly More Combo. To znamená, že nachádza sa tam Motion Control 3, samostatná avata, okuliare, no a 3 baterky. Čo je super, lebo s jednou baterkou môžete lietať okolo nejakých 20 minút, keď lietate na športe, tak je to trošku menej. Každopádne, keď máte 3 baterky, tak môžete celú hodinu lietať, čo je neskutočne super. Taktiež som si kúpil aj obyčajný ovládač, s ktorým sa dá lietať aj na manuále. S týmto ovládačom sa na manuále lietať nedá. Takže to bol jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol kúpiť tento ovládač. No a potom som k tomu ešte kúpil nejaké ND filtre, ale to si ukážeme neskôr. Nechcel som sa v tomto videu zapodievať s nejakým unboxingom, takže doma som to urobil, drona som si prenadstavil. To nadstavenie v tom drone je veľmi jednoduché. Máte tam sprievodcu od DJI, takže zvládne to každý. A poďme na to. Ukážem vám, ako sa dron štartuje, ako sa ovláda, v čom vidím ja momentálne výhody motion controlleru, v čom vidím výhody obyčajného ovládača a môžete si na to potom urobiť vlastne názor sami. Takže poďme na to. Máme tu Avatu, ktorá sa zapína tak ako každý iný dron. Stlačíte zozadu a podržíte. Ja si ju položím niekde tuto za mňa. Vidím, ako to zlietne. Máme tu potom ovládač, na ktorom sa nachádza vlastne rôzne tlačítka, ako je napríklad toto oranžové, joystick, pridanie, ubranie plynu, nejaký home point button a potom ešte tlačítko, ktorý môže natáčať. Tieto okuliare sú pre mňa úplne nová vec, v živote som s takýmto niečím nelietal. Takže sa vám to budem snažiť všetko podať z takého môjho amatérskeho pohľadu a aby to bolo všetko zrozumiteľné pre tých, čo si to chcú kúpiť a čo uvažujú, že či vôbec to má nejaký význam pre nich. Takže rozbalíte si to, nadstavíte si všetko okuliare podľa nejakého guida, ktorý vám tam vybehne. Ja som to všetko pripravil doma, takže táto časť bude len o tom, ako sa vlastne lieta. Tak ja si okuliare nasadím. Ako už môžete vidieť, vidím tu obraz, stlačím oranžové tlačítko dvakrát, potom ho podržím a dron mi vlastne zlietne. Joystickom sa môžem pohybovať vlastne hore, dole a do boku, doľava, doprava. Čo sa týka otáčania, dronu, tak vlastne je tam nejaký takýto pohyb. Tieto pohyby sú všetky znázornené v DJI guide. No a ja som si to už prenadstavil, keď zapnete prvýkrát Avatu, tak to bude vlastne v beginnerskom bode, to znamená, že dron sa vám bude pohybovať asi nejakou takouto rýchlosťou. Fakt, že pomaly, ja to mám už na normále, čiže ten dron mi už pôjde trošku rýchlejšie. Ja som s tým už trošku aj nalietal, takže už mi to trošku ako tak ide, ale čo by som chcel povedať k tomuto ovládači. Najprv som tomu nechápal, že ako to funguje, ale po asi 2 minútach lietania s dronom som zistil, že lietanie je proste fakt jednoduché. Ako môžete vidieť na obrazovke, máte nejakú guličku a tá gulička znamená, že je to smer, ktorým sa vlastne ten dron bude pohybovať. Čiže keď dám guličku hore, pridám plyn, tak dron mi pôjde hore. Keď dám mu doľava, dron mi pôjde doľava. Keď ju dám doprava, dron mi pôjde doprava. Takže takto nejako to funguje. Takže je to mega easy s týmto jazdiť. Jediná chyba, ktorá ma celkom tak zamrzla na tomto ovládači, je vlastne to, že keď chcete urobiť nejaké video o, dajme tomu, hentantej lampe, hej, tak si tam pri ňu priletím. A chcete mať vlastne obraz stále na tej lampe, tak to nebude možné, lebo keď chcete vlastne odbočiť, tak vám vlastne kamera bude nasledovať tú guličku. Na čo je dobrý vlastne ten druhý ovládač a nie tento, ale s týmto ovládačom je to o mnoho ľahšie a je to fakt veľká sranda.
Máme tu ďalšie tlačítko, kde si môžem prepnúť vlastne športový mód, to znamená, že dron nám poje nejakým spôsobom rýchlejšie a ja vám ukážem, že ako vlastne lietanie s týmto dronom cca vyzerá. Je to fakt mega jednoduché, akurát si musíte dávať pozor na to, aby ste ho nezničili, takže určite doporúčam DJI Care. Nestojí to až tak veľa, ale jednoducho keď s tým dronom niekde narazíte, tak máte po drone. No a ďalšia vec, čo som vlastne zistil, ktorá sa dá robiť na tomto drone, je to, že sa s tým dá divovať. To znamená, keď dám ovládač úplne hore a pridám plyn, hore sa mi ukáže vlastne takáto šipočka. Ja dám toto preč, aby vám to tam nezavadzalo. Vlastne dám ovládač hore a ukáže sa nám to taká šipočka. To znamená, že dám hore, pridám plyn a dron mi stúpa. Dáme ho vystúpať do nejakých 100 metrov. Sme v 100 metroch. Vlastne nejaký výhľadík. Vyzerá tu takto. Tuto bývam vo Švajčiarsku. No a naopak, keď chceme divovať, tak dáme vlastne, nakloníme ovládač dole a tiež pridáme plyn. To znamená, musíte mať trošku cit v tom ovládači, aby sa vám to netočilo, aby ste na to prišli. Ja ten cit ešte bohužiaľ nemám, ale je to sranda. Takže pokiaľ chcete mať z lietania radosť a chcete si užívať tú presnosť medzi všelijakými objektami, tak určite odporúčam tento ovládač. Pokiaľ chcete mať trošku viac profesionálne zábery a chcete sa naučiť aj nejaké to FPV lietanie, tak určite odporúčam ten druhý ovládač. No aby som vám ukázal, aké jednoduché je preletieť nejakými objektami s týmto ovládačom, tak pozerajte na to. Cestičky, ďalej môžem skúsiť preletieť pomedzi moje nohy. OK. Trošku som išiel rýchlejšie, tak som to neodhadol, naboral som si do nohy. A keďže má dron krytky medzi nohami, tak krytky na vrtulách, nie medzi nohami, aby som potreboval krytku medzi nohami, tak sa vám absolútne nič nestane a hlavne dronu sa nič nestane. Takže takéto jednoduché je lietanie s týmto ovládačom. Skúsime sa pozrieť tu, či tu máme nejaké objekty, cez ktoré by sme mohli prejsť. 2 stromčeky. A vracame sa naspäť. To by bolo asi také stručné zhrnutie, jak sa to ovláda vlastne s týmto ovládačom. Aj keď zbytočne vám tu budem vysvetľovať, že ako konkrétne sa s ním lieta, ono na to prídete fakt behom pár minút. No a keďže mám aj druhý ovládač tomu, tak chcem vám ukázať, ako sa lieta s týmto ovládačom. Lietanie s týmto ovládačom je trošku náročnejšie. Naštartujete ho vlastne tak, že pačky dáte k sebe a vlastne jedným tým plynovým zlietnete. Na tomto ovládači je fajn to, že si viete nastavovať tilt na kamere, vlastne týmto bočným koliečkom. No a oveľa jednoduchšie sa na ňom natáčajú zábery, keď chcete, ja neviem, okolo nejakého objektu. Urobiť vlastne nejaký kruh. Takže je to oveľa jednoduchšie, tá kamera sa vám zameriava len na ten objekt, na ktorý si vlastne nadstavíte. A je to pre mňa trošku nezvyk, lebo na obyčajných dronoch som lietal vlastne páčky úplne opačne, tým pádom pravou páčkou som išiel hore dole, ľavou páčkou som išiel dopredu dozadu, teraz to mám opačne, takže momentálne táto vec je pre mňa tiež úplne nová, ale keďže na FPVčkách, na manuáli sa jazdí väčšinou modom 2, máme málo baterky, tak sa musím vrátiť, modom 2,
tak musím sa vlastne naučiť lietať ním aj ja. Idem vymeniť baterku, takže máme tu druhú baterku. Idem lietať znova s týmto ovládačom. No a pre ľudí, ktorí sú zvyknutí lietať s dronmi, tak ich to nejakým spôsobom neprekvapí. Pre ľudí, ktorí sú začiatočníci a chcú si kúpiť Avatu, tak určite motion controller. Treba fakt 3 minúty na to, aby ste sa s ním naučili lietať a cítite sa s tým ovládačom veľmi sebavedomo, lebo fakt tam, kam zahnete, tak proste ten dron tam letí, kdežto s týmto ovládačom musíte mať trošku aj nejak v hlave spojené, alebo musíte vedieť, čo vlastne tie páčky robia, aby ste vedeli lietať tam, kde chcete. Takže poďme na to, ja dron naštartujem. Dron naštartujem, nasadím si okuliare a ideme na to. Jediná vec, ktorá ma fakt mrzí na tomto drone, je dolet tohto dronu. Ja som si myslel, alebo všade píšu vlastne, že dolet tohto dronu je 13 km a to ani zďaleka. Za každý jeden objekt, za ktorý zájdete, tak stratíte väčšinou signál a musíte mať fakt otvorené priestranstvo na to, aby ste nestratili nejakým spôsobom ten signál. On sa vám samozrejme automaticky vráti, pokiaľ máte signál a všetky veci nadstavené tak, ako majú byť. Ale myslím si, že aj v tomto bode už niekde presne tak začne strácať signál a momentálne som ho stratil. Ten dron začne vlastne stúpať a po pár sekundách sa mi znova vráti obraz. Ja to stopnem, nastúpam, aby som mal väčší signál. Inak bývam pri takomto jazere a vedľa golfového ihriska, na ktoré si občas chodím zahrať golf. A je tu fakt, že neskutočne krásne. No a ja sa pomaly vraciam domov, ja sa takto otočím na kameru. Teda dúfam, že som otočený na kameru. Som. No a je ešte jedna vec, ktorú by som vám chcel ukázať, čo sa dá urobiť s týmto ovládačom. Naštartujeme dron. Dáme ho lietať. Spustíme nahrávanie. Trošku zlietneme. Na okuliároch si dáme dole lištu, kde si umožníme vlastne toto Easy Acro. A vlastne mi to nejde, lebo nahrávam, takže toto budem musieť zrušiť. To dám. Tak. Hore som si vlastne spustil Easy Acro, dáme dole lištu. No ako som hovoril, na normálnom móde vlastne môžeme robiť všelijaké triky s tým dronom. To znamená, že vlastne týmto koliečkom si môžem posúvať, čo s tým chcem robiť. Keď si dáme 180 drift, to znamená, že sa nám takto otočí. Keď si dám do ktorej strany chcem, čiže keď idem dopredu, aby to vyzeralo trošku lepšie, tak to dáme okolo mňa. Čiže pojem takto okolo seba a chcem hneď otočiť záber na mňa, tak to proste otočím a bude obraz vlastne na mňa. Ďalej tu máme všelijaké flipy, napríklad do strany, dozadu, dopredu. Aby ste to videli na kamere, že ako to vlastne funguje, tak ja sa dám trošku nabok.
Dúfam, že to vidíte. Takto nejako to funguje. No a potom tu máme ešte posledný, to je power loop. A je to vlastne taký dlhší backflip. To znamená, že vám dron urobí vlastne niečo toto. Nejak takto. Takže ja neviem, dá sa to využiť, keď preletíte cez nejaký otvor a v tom budete chceť nejaký záber na iný pohľad alebo čo, tak si to viete krásne prestrihnúť cez takýto trik. Mne už omrzajú prsty, lebo je tu asi minus 4 stupne. Sú tu minus 4 stupne, no a ja dám drona pri seba. Môžete ho chytiť a vlastne tak sa sám vypne. Dúfam, že som vám nejakým spôsobom vysvetlil na začiatok, ako sa s týmto dronom lieta, aj keď som vám moc nepovedal o tom, ako sa presne nadstavujú tieto okuliare, čo sa dá všetko nadstaviť s kamerou a tak ďalej. Ja si myslím, že na takéto veci je mnoho ďalších videí. Ja som žiadne video nenašiel o tom, kde by vlastne takto začiatočníkom niekto povedal, čo sa s týmto dronom dá robiť, čo sa nedá, povedal nejaké pozitíva, nejaké negatíva. Málo ľudí hovorí o tom, že tento dron má vlastne strašne malý dolet, čo ma celkom mrzí, ale na druhej strane nejakým spôsobom nepotrebujem lietať 4 km od seba. Každopádne, určite, ak váhate nad kúpou tohto drona, tak by som zahrnul dokúpy aj tento ovládač.